Ak máte rady samotu, ak máte rady učenie, tak práve pre vás je tu ďalší diel série Programovanie s Jettim, podséria Robomisia slovensky. Čaká nás ďalší level v časti pozičné rozhodovanie. Meno toho levelu je od kraja ku kraju. Môžeme použiť 5 blokov. Vložíme to do klasického bloku dokiaľ. Dokiaľ je farba rôzna od modrej. A vložíme dovnútra dva ďalšie bloky dokiaľ, pretože keď sa na to pozrieme, na umiestnenie tejto červej diery, je jasné, že sem sa nedostaneme normálnym spôsobom. Musíme sa nás dostať do tejto červej diery a nás teleportne sem. Takže dokiaľ ten slepec bude rôzny od slepca číslo 5, od pozície číslo 5 rôzne, od pozície číslo 5, tak budeme letieť smerom doprava. Keď doletíme na riadok 5, tá podmienka prestane platiť. Ja som to dal na zlé miesto, to bude tá prvá. Tá podmienka prestane platiť a potom budeme letieť opačným smerom. Až dokiaľ nedojdeme úplne na kraj, čiže na riadok 1 na pozíciu 1. Pokiaľ je pozícia rôzna od jednotky, leť smerom doľava. Takže najskôr pôjdeme tým prvým blokom na 5. na 5. pozíciu. Potom sa vydáme smerom na prvú pozíciu, ale dojdeme iba na riadok 2. Teleportne nás to sem a môžeme pokračovať v tom pohybe doľava. Spustíme program. Všetko dopadlo tak, ako sme chceli. Dúfam, že si poviete spolu so mnou vakata.